Ja, keď som bola mladšia, som vnímala, že sú tu aj lesby, aj homosexuáli a oni tu žili medzi nami a žijú úplne normálne. Ale nepotrebujú to nejakým spôsobom demonštrovať a nemajú ani pocit, že by sa im niečo bralo. Veď keď ste zdravý človek, máte ruky, nohy, môžete fungovať, môžete pracovať a platiť dane a žiť svoj život, tak aké práva sú vám brané? Že nebudú manželstvá mať? Nie, nebudú. Ja som teda nie za to, aby mali manželstva, aby si potom nemohli adoptovať deti. V prípade tohto tvrdenia pani ministerky kultúry Slovenskej republiky Martiny Šimkovičovej sú jej obavy z toho, že by si homosexuálne páry mohli, v prípade toho, keby im systém povolil manželstva, adoptovať deti naozaj smiešne. Tento jej postoj vychádza pravdepodobne z obavy, ktorá sa nesie celým slovenským dezinfosvetom, a síce, že v prípade výchovy dieťaťa homosexuálnym párom sa môže zmeniť aj sexualita dieťaťa z heterosexuálnej orientácie na homosexuálnu. Vplyv výchovy na sexuálnu orientáciu človeka však nebol zatiaľ nikdy preukázaný. Totiž v prípade, že by to tak bolo, tak by homosexualita v dobe najväčšieho temna, kedy bola v spoločnosti absolútnym tabu, celkom logicky vymizla. To sa ale nestalo. To je ale len na okraj toho, ako to vidí ministerka kultúry Slovenskej republiky Martina Šimkovičová. Paradox je vyjadrenie aj v tom, že toho, čoho sa najviac obáva, sa už v podstate deje. Podľa platného zákona Slovenskej republiky si môže adoptovať dieťa aj jedinec, teda muž alebo žena. A podľa zákona štát sa nemá právo dotazovať na sexuálnu orientáciu žiadateľa, čo znamená, že homosexuálny pár žijúci tak povediac na divoko môže vychovávať dieťa. A také prípady aj v súčasnosti na Slovensku sú. Otázka snahy queer komunity na právo uzavrieť manželstvo má, okrem iného, aj praktické a právne dôvody. V prípade výchovy dieťaťa homosexuálnym párom, ktorý je z hľadiska práva de facto neexistujúci, nevznikajú celkom logicky ani právne nároky, ktoré sú automaticky priznané pri manželskom vzťahu, v našom slovenskom prípade len zväzku muža a ženy, ako sú dedičské právo, právo na výchovu druhým partnerom alebo partnerky v prípade úmrtia jedného z nich a podobne. Ale to sa už dostávame do zložitejšieho spektra problému, kam sa náš malý slovenský dezinfosvet prezentovaný súčasnými vládnymi predstaviteľmi nevie alebo nechce dostať.